Ahojte študentici, vitajte dnes pri ďalšom videu. V dnešnom videu sa pozrieme na Jána Botta a dielo Smrť Jánošíková. Nachádzame sa v období v 19. storočí slovenského romantizmu, ktoré ovplyvnilo slovenskú literatúru a národné povedomie. Video na slovenský romantizmus nájdete už nahraný na našom Hero Hero. Taktiež tam je aj testík, aj poznámky, aby ste sa nezabudli otestovať. No dnes sa pozrieme hlavne na Jána Botta, jeho život a tvorbu a ukážeme si, ako v jeho dielach vystupujú témy slobody, vlastenectva a kolektívneho hrdinstva. Celú verziu učiva nájdete na našom Hero Hero, kde nájdete aj poznámky, podcasty a malé testíky, aby ste sa nezabudli otestovať. Sem na YouTube vám primárne pridávame iba zredukované informácie, tak sa určite nespoliehajte na všetky informácie, ktoré nájdete v tomto videu, ale určite sa radšej pridajte k nám na Hero Hero a uľahčite si učenie s nami. Po novom sme tam vytvorili aj komunitu, kde si môžete navzájom pomáhať s učivami, pýtať sa na nejasnosti a spoločne pochopiť veci, ktoré nie sú vždy na prvý pohľad jasné. No stop obkecávaniu a poďme na video. Už ako som spomínala, nachádzame sa v období slovenského romantizmu a teda najvýznamnejšími menami slovenského romantizmu sú určite Samo Chalúbka, Janko Král, Andrej Sládkovič alebo aj sám Ján Botto. Samo Chalúbka napísal významné dielo Morho, čo bola taká hrdinská, epická báseň. Janko Král sa preslávil najmä dielom Zakliatá panna vo váhu a Divný Janko, teda subjektivizovanou baladou. Andrej Sládkovič a jeho dielo Marina sme si už taktiež rozoberali v minulom videu, takže určite sa choďte pozrieť aj na neho. No a on napísal reflexívnu básnickú skladbu. No a sám Ján Botto napísal veľmi významné dielo Smrť Jánošíkovú, čo bola taká alegorická básnická skladba. A na neho sa ideme dnes pozrieť. Život a dielo Jána Botta. V roku 1829 sa narodil Ján Botto a bol to najmladší zo štvorice štúrovských básnikov. Nadväzuje najmä na svojich predchodcov ako Janka Krála a Sama Chalúbku a pochádzal z roľníckej rodiny, konkrétne z Vyšných Skalní, kde sa udržiavala tradícia slovenských osvietencov. Prišiel taktiež aj na Líceum do Levoče, kam prišla celá skupina najoddajnejších protestujúcich žiakov Ľudovita Štúra z Bratislavy. Neskôr sa stal členom Jednoty mládeže slovenskej, ktorú založil a viedol Janko Francisci. Medzi jeho obľúbené činnosti bolo aj to, že rád zapisoval ľudové povesti a piesne. Hrával taktiež aj divadlo a prispieval vlastnými básňami do rukopisných zborníkov, kde písal pod pseudonymom Ján Magín Hradský. Neskôr odišiel na zememerárske štúdium do Pešti. Jeho zememerárske štúdium mu prinieslo veľmi veľa pozitívnych vecí, pretože ako zememeráč začal spoznávať ľud zblízka a súčasne pokračoval v zbieraní ľudových povestí a piesní. Taktiež sa nebal vyjadriť ani svoj názor a preto reagoval aj na národné udalosti v živote príležitostnými básňami. Diela Jána Botta. Začiatky tvorby Jána Botta sú zachované v rukopisných zborníkoch a majú charakter štylizovaných ľudových rozprávok a piesní. Smrť Jánošíková. Literárny druh a žáner. Literárny druh zaraďujeme toto dielo medzi lyriku a literárny žáner je to určite balada, teda alegoricko-lyricko-epická básnická skladba. Nachádzajú sa v nej spevy. V tomto diele chcel autor zobraziť Jánošíka ako junáka slobody. Nechce opísať jeho hrdinské skutky, ale skôr chce vyjadriť svoje city, ťažký osud poddaných, bezradnosť a odvahu slovenského národa. Idea nevyjadruje boj poddaných a zbojníkov s pánmi, ale len spomienky na tieto časy. Ide o vykreslenie troch záverečných fáz života Jánošíka, a to zlapenie, väzenie a smrť. Kompozícia diela. V tomto diele nachádzame predspiev a taktiež aj 9 spevov. Z toho vieme, že 8 spevov sa nenazýva nijak, nemajú žiadny názov, označujeme ich iba číslo. No posledný 9. má aj názov a volá sa Zjavenie. Zaujímavosťou je, že dielo sa pôvodne nazývalo Pieseň Jánošíková. No a kde získal autor námed, aby napísal takéto dielo, bolo to najmä tou nevydarenou revolúciou v roku 1848 až 9. To, ako začínal písať svoje diela, jeho alegorické básnické skladby, alebo aj rozbor celej ukážky básne Smrť Jánošíková, vysvetľujeme si celé to dielo, čo tým chcel autor povedať
A čo je hlavná myšlienka celého toho diela? Po veršoch si rozoberáme rôzne symboly, ktoré sa tam nachádzajú a najmä aj mesianizmus, ktorý je naozaj veľmi dôležitý v celom tomto diele, na ktorý sa veľmi často pýtajú. No čo teda znamenal a kde ho v básni nájdeme? Všetko si rozoberáme na našom Hero Hero. Tak určite sa nezabudnite k nám pridať, nájdete tam teda aj testíky a aj poznámky. To by bolo zatiaľ od nás úplne všetko. Pokiaľ máte nejaké otázky, nezabudnite sa ich spýtať v komentári. Určite nás podporte lajkom a odberom a to by bolo zatiaľ od nás úplne všetko a zatiaľ sa majte a ahojte.